nevieš, aký obsah pridávať na sociálne siete. Pravdepodobne to bude aj kvôli tomu, že nevieš, aké druhy obsahu by si mal pridávať na svoj profil, aby to malo systém a efektivitu. V dnešnom videu si ukážeme 4 piliere obsahu na sociálne siete, ktoré by mal pridávať každý človek, ktorý chce niečo predávať na sociálnych sieťach, budovať si nejakú značku alebo propagovať svoje podnikanie. Problém, ktorý väčšina ľudí má, je, že nevie, aký obsah tvoriť. Má v tom chaos, nie je v tom žiadny systém, ľudia pridávajú, čo im práve napadne, nevedia si v tom vytvoriť systém, ktorý by vedeli nasledovať a stále konzistentne pridávať tak, aby to malo zmysel. Systém potrebujeme na to, aby sme vedeli konzistentne komunikovať s našimi followermi, aby nás mali dôvod sledovať, aby sme si s nimi vedeli vybudovať nejakú dôveru, následne im aj niečo predať. Prvý pilier, edukácia. Tento pilier slúži na to, aby si odozdával vedomosti a know-how, pomáhal riešiť konkrétne problémy a buduje si tým kredibilitu a takú autoritu, by sme to mohli nazvať, pred svojimi followermi. Sú tu dve príklady. Realitka, ako prebieha prievod bytu, pekáreň, ako spoznať kvalitný chlieb alebo ako si vybrať nejaký kvalitný chlieb. Spísi 10 otázok, ktoré ti klienti kladú najčastejšie. Od týchto 10 otázok sa vie skvelé odraziť a vymýšľať si témy pre svoje videá, lebo to je presne ten základ, ktorý najviac bude zaujímať tvoju cieľovú skupinu a ľudí, ktorí sú relevantní pre tvoj profil a neskôr aj relevantní pre tvoj produkt alebo službu, ktorú predávaš. Pilier číslo 2, dôvera. Tu patria nejaké ukážky procesov, zákulisia, zdieľať príbehy so svojimi klientmi. Ide tu o to, aby sme vedeli podložiť slova dôkazmi, aby sme vedeli dokázať, že to, o čom hovoríme v tých edukatívnych videách, aj naozaj vieme robiť a že niekomu to prinieslo nejaké výsledky. Je tu príklad video z cesty klienta od prvého stretnutia až po výsledok. Viete tu nejaké pred a podať, že predtým ako ste začali s niekým spolupracovať a potom ako ste začali s niekým spolupracovať, alebo ak nejak rekonštruujete napríklad nejaké nehnuteľnosti, tak viete dávať pred a po. Tretí pilier, prepojenie. Tu patria ľudská stránka značky, humor, zákulisie, aj menšie fail momenty. Ľudia kúpujú od ľudí, ktorých majú radi. Nejde tu len o to, aby ste non-stop pôsobili ako nejaký expert, skôr ide o to, aby ste sa vedeli s tými ľuďmi vás prepojiť, aby ste im boli blízki, aby vás vedeli pochopiť, ako fungujete, aké možno aj máte na niektoré veci názory, musíte im byť blízki, aby si potom zvolili vás, aj budú potrebovať službu, ktorú ponúkate, alebo budú sa rozhodovať medzi nejakou možno konkurenciou vašou. Nejde len o to, aby ste mali silnú značku ako brand vašej firmy, ale o to, aby ste vy ako osoba boli dostatočne blízka vašej celovej skupine. Tu sú nejaké príklady tém. Deň v mojom živote, zákulisie toho, čo vidia. Väčšinou na sociálnej siete sa ukazuje, že pozlátko, alebo ako to nazvať, len to, čo tak pekne vyzerá, ale veľakrát zaujíma aj ľudí, že ako to vyzerá v pozadí, aké sú za tým nejaké procesy a podobne. Potom ešte tu je, že nejaká vtipná príhoda z práce. Tu môžete nejaký storytelling dať, nejaké príbehy, čo sa vám stalo, možno nejaký fail s nejakým klientom alebo nejaké nepochopenie, čo nakoniec z toho vyšla nejaká vtipná situácia. Štvrtý pilier, predaj. Tu patria nejaká jasná ponuka toho, čo ponúkaš, ale daj si pozor, aby to nebolo viac ako 10 až 20% obsahu celkového, ktorého pridávaj na sociálne siete. Tu sú nejaké príklady formátov. Post s limitovanou ponukou, to je možno nejaká špeciálna ponuka. Môžete tam dať, že máte nejakých 5 posledných miest a že nejaká špeciálna ponuka za takú a takú cenu, alebo že majú k tomu toto a toto gratis. Ale nemôžete to dávať stále, lebo potom to bude vyzerať lacno a ľudia si pomyslieť, že ešte to je nejaká blbosť, že stále je to v zľave 50% a dostanem k tomu milión zdarma vecí. Ako to funguje dokopy? 70% by mala byť edukácia, 20% také prepojenie a budovanie dôvery a 10% predaj. Je to kvôli tomu, že edukáciou a inšpiráciou si lákame nových ľudí na profil, budujeme si tým nejakú novú komunitu, nové publikum. Prepojením a dôverou si budujeme s tými ľuďmi, ktorí prišli na náš profil a sú noví, budujeme si nejaký bližší vzťah, spoznávajú nás ako tvorcov a keď už sú tie noví ľudia nejak nás viac poznajú, že sú takí ohriatí na našom profile, vedia čo ponúkame, čomu sa venujeme, tak tým už následne môžeme aj predávať, ale ako tu je napísané, že maximálne by to malo byť tých 10%, aby si nepôsobili ako nejaký lacný predajca, ktorý v kuse niečo predáva a je to stále v 50% zľave a
máte k tomu 4 veci gratis a podobne. Naplánuj si obsah na mesiac a pri každom poste označ, ktorý pilier zastupuje. Môžete si vytvoriť nejaký kalendár ako content planning v Notion a podobne a ku každému contentu, každému príspevku si dopísať, ktorého piliera sa týka tento príspevok a podľa toho si to potom kontrolovať, či to máte správne rozhodené.